Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Po dlhšom čase tu máme Bootstrap. Budeme sa venovať Flexboxu, čo je prvý CSS modul určený pre layout. Začnem úplne znova, pretože používam nový počítač, tak si vytvorím predčinok Bootstrapko. Presuniem sa do neho. Otvorím Visual Studio Code. Tu si vytvorím súbor index.html, do ktorého uložím štartovaciu šablónu, ktorú nájdem na oficiálnej stránke. Takže používam verziu Bootstrapu 4.1.3. Skopírujem to a vložím sem. Uložím a používam Live Server, to je rozšírenie, ktoré som si nainštaloval. Nájdeme ho niekde tu, Live Server, a hneď ho aj spustím. Otvoriť s Live Serverom. Takto vyzerá zatiaľ naša stránka a ideme to upravovať. Ideme sa venovať Flexboxu. Ahoj svet, vyhodíme. Do tagu body pridáme triedu tmavá farba, tmavé pozadie, background dark. Vytvorím si div, ktorý bude obalovať ďalšie tri divy. Takže prvý div a každý ten div bude mať inú triedu, nastavím im inú farbu, takže trieda a tu bude trieda pozadie úspech. To sú všetko triedy z Bootstrapu. Môžem si to nakopírovať. Tá skratka by mohla byť Alt, Shift a šípka dole. Áno, a ešte raz. A pomením triedy. Tu dám primárnu triedu a tu dám triedu nebezpečie. A nastavím triedu aj tomu divu, ktorý obsahuje tri ďalšie divy, a tu nastavím triedu pozadie svetle. Uložím to a pozriem si stránku. Pozadie je tmavé, ale inak nič nevidím. Je to z toho dôvodu, že tie naše prvky nemajú žiadny obsah. Môžem pridať odsadenie pomlčka 5, to je padding. Defaultná hodnota fontu v Bootstrape je 16 pixelov. A toto bude trojnásobná veľkosť, 16x3 je 48. Je to zvláštne, keď je tam 5, ale sa to riadi touto tabuľkou. V utilitách nájdeme spacing a tu máme hodnota 5 je trojnásobok tej hodnoty, ktorá je uložená v tejto premennej, a defaultne je tam 16, takže 16x3 je 48. No a pridáme tú triedu aj sem, aj tu. Uložíme a pozrieme sa na to. A už tu máme tri pasiky. Takto sa defaultne správajú blokové elementy. Zaberú celú možnú šírku obrazovky.
Nevidíme tu ten biely pásik, ten je schovaný pod nimi. Keby sme ho chceli vidieť, tak by sme museli dať aj sem nejaký padding. Dáme nejaký menší štvorku, uložíme. No a teraz vidíme, že naozaj je tam aj ten obalujúci prvok. Dáme preč ten padding a teraz to zmeníme na flexbox. A to tak, že rodičovskému prvku, čiže v našom prípade tento div, pridáme triedu display flex. Uložíme to. A už vidíme, že sa správanie tých divov zmenilo. Toto biele je ten základný rodičovský div, ktorému sme nastavili ten display na flexbox, a toto sú jeho potomkovia. No a týmto aj ukončím úvod do flexboxu v Bootstrape.